Je tu ďalší diel série Programujeme s Yeti. Venujem sa jazyku PHP, jazyku, ktorý je s nami už od roku 1995. Témou dnešnej lekcie budú statické vlastnosti a statické metódy. To sú také vlastnosti a také metódy, ktoré pre svoj život nepotrebujú inštancie triedy, čiže objekty. Otvorím si krvavý terminál a prejdem do priečinku PHP, kde si otvorím Visual Studio Code. Terminál už nebudem potrebovať, tak si ho môžem aj zatvoriť, pretože využijem zabudovaný terminál v PS kóde. Prejdem do súboru dedičnosť a začneme s tými statickými metódami a vlastnosťami. Tieto sa hodia vtedy, keď nie je potrebné, aby tú istú vlastnosť malo viacej tried, keď máme dedičnosť, alebo keď máme objekty, aby každý objekt mal nejakú verziu tejto vlastnosti. Bude to taká vlastnosť, ktorá je spoločná pre všetky objekty. No a vlastnosť spoločná pre všetky objekty budú spoločné záujmy. Všetky záujmy členov rodiny. Takže vytvorím si verejnú statickú vlastnosť menom záujmy. Bude to pole a začnem od syna. Ten má záujem o prírodu, potom matka, tá má záujem o jedlo a ešte mi zostáva otec a ten má záujem o šport. A ak chceme tú statickú vlastnosť zobraziť, tak nepotrebujeme k tomu objekt, stačí nám trieda. Takže môžeme to dať hneď pod vytvorenie inštancie triedy syn. Zavoláme to cez otca a bude to echo a dáme zobraziť otec, to je trieda a nepoužíva sa tu operátor táto šipka, ale operátor dve bodky. A chceme zistiť hodnotu vlastnosti záujmy. Takže operátor dve dvojbodky a netreba zabudnúť na ten dolar. Uložím to, otvorím si tu ten terminál, ja mám skratku Alt a šipka doprava a spustím tu server PHP. Server 127.0.0.0.1 a dvojbodka port 8080. Teraz musím kliknúť command a klik. Prejdeme na tú stránku dedičnosť / dedičnosť.php a vidíme, že sa nám nezobrazili pomocou echa prvky toho pola, ale len nápis pole. Tak musíme použiť nejakú inú metódu a použijeme metódu var dump, funkciu var dump. Dáme to do zátvoriek. A pridáme sem aj čiarku pomocou HTML značky HR. Neviem, či som to uložil.
Neuložil, tak sa vrátim späť. To, že som to neuložil, mi určuje táto biela gulička, tento biely krúžok. Takže uložím to, idem tam, obnovím. Už je to lepšie, ale je to taký výpis pre programátora. Možná, že vás zaujala táto osmička. Keď spočítame počet písmen, počet znakov, 1, 2, 3, 6, 7. Prečo je tam osmička? Pretože toto I je uložené ako dva znaky. Pri jedle nie je žiadny apostrof, žiadne písmeno typické pre slovenskú abecedu. Sú tam len písmena anglické abecedy, takéto 5. A pri športe je počet písmen 5, ale je tu 6 kvôli tomu eš. Takže ani takýto výpis nie je pre nás príliš hodný. Skúsime ešte print R. Čo by malo byť vypísané ľudsky prístupnou formou. Vložíme a pozrieme si to. Tam akurát vypadli tie údaje o dĺžke tých reťazcov. 0 nám určuje prvý prvok pola, pretože polia aj v PAP sú číslované od 0. A toto je typický znak pre prístup k prvkom pola v PAP. Takže opäť je to iné ako v jazykoch založených na C-čku. Toto je už krajšie a môžeme to urobiť ešte krajším, keď dáme dookola pre. Takže tu dáme echo a značku pre. A to malo značku pre. Môžeme dať rovnakú značku aj nižšie. Ukončím to. Uložím a prejdem. Je to teraz pekný výpis pola, ale aj stále je to výpis pre programátora. Vytvoríme si funkciu, statickú funkciu, ktorá nám to zobrazí. Takže toto všetko môžem vyhodiť. A tú statickú funkciu definujem v triede otec. Takže statická funkcia, statická metóda. Meno dáme zobraz zaujmy. Zobraz zaujmy. A tu môžeme použiť metódu implode, ktorá nám to pole rozdelí, ktorá nám z toho pola vytvorí reťazec. Takže metóda funkcia implode a tá má dva argumenty. Prvým bude, čím to budeme spájať, čiarkou a medzerou. A z čoho to budeme vytvárať? Budeme to vytvárať z tej premennej zaujmy. A ako k nej pristúpime? Cez otec, dvojbodka, dvojbodka a zaujmy. No a nakoniec ten reťazec zobrazíme pomocou echa. Pridám nakoniec potom aj ten nový riadok s čiarou. Takže dám tu hora. Zobraz zaujmy, dobre. Ideme to ešte zavolať, tú statickú metódu. Takže trieda otec, operátor dvojbodka a voláme metódu zobraz zaujmy.
uložím, ideme sa na to pozrieť. Príroda, jedlo, šport. Tak, konečne to máme tak, ako som to chcel. Môžeme tam pridať aj ešte nejaký nápis pre to. Takže použijem apostrof a konkatenácia pomocou tej bodky a to dám záujmy členov rodiny. Dvojbodka. A na triedu otec sa dostanem aj cez self. Uložím to a idem sa na to pozrieť. Vidíme, že to funguje. Tuto triedu, alebo lepšie povedané túto metódu statickú, môžem zavolať aj cez syna. Syn, zobraz záujmy uložím a idem si to overiť. Naozaj to funguje. No a ešte nakoniec si overíme, že ten prístup k statickým metodám musí byť naozaj iba cez tento operátor a cez triedu. Tak keby som chcel ísť z objektu syn a chcel by som spustiť tú funkciu zobraz záujmy, uložil to a prešiel do prehľadača, tak sa mi to stále zobrazuje. Alebo som to neuložil. Tu vidíme ten krúžok. Už som myslel, že sa niečo deje, čo nechápem. Takže nemôžeme volať statickú metódu klasickým spôsobom cez objekt. Tak to vrátime do správnej verzie, tento raz to zavoláme cez matku. Nesmiem zabudnúť na uloženie, obnovenie. A mám tam nejakú chybu. Takže sa vrátim späť, matka. Zrať matku, to nechcem. Ja chcem metódu zobraz záujmy uložiť. Takže nelúčime sa fatálnou chybou, ale touto peknou webovou stránkou je čas vypariť sa.